Konečne je už veľká prestávka, no veď tá matika, tá bola dosť ťažká, ten test. No, bolo to celkom ťažké, ale učila som sa, tak snad to nebude nejaká zlá známka. Presne tak. Jedeme na terasu vonku, alebo teda na dvor školský, či čo to je. No dobre, tak poďme, ešte som tam nikdy nebola. Dobre, tak poď. Idem. Ach, ako to je teplo. No veď to. Ináč tie okuliare ti pristanú. Díky, tie sú nové. Vyzerajú veľmi pekne. Ale, koho to tu máme? Je tu nejaká nová. To vidím. Ako sa voláš? Ja? Bože, no a kto iný? Ako sa voláš? Ja som Linda. A ty si? Ja som Lexi. Ja som Angie. A ja som Kirsty. Nie Kristy, ale Kirsty. No, to počujem. A čo chcete? No, iba sa ti zdravíme, lebo si plnová. Nechceš sa pridať k nám? Poď sem na chvíľu, Linda, no. Vieš, oni sú také hnusné, no. Ja neviem, ale nechcem byť sebecká, nič podobné, ale neradím ti s nimi sa kamarátiť. Aha, niečo také bolo, myslím, že aj na minulej mojej škole. No, veď si mi vravela. A čo teda chce? Tie okuliare, daj prosím te dole. A prečo by som ich mala dať? No, lebo oblečenie najnovšie, najkrajšie tu môžeme nosiť iba my tri, však dievčatá. Presne tak, áno. Ale... Zase ide Linda. Ahojte. Čo tu zas chceš? Čo to máš? No... Čo to máš? Ja ti to roztrhám. A máš to roztrhané. Tak ti treba. Nie, prečo mi to robíte? Nie, ja si ich dole nedám. Okamžite si ich daj dole. Daj si ich dole, ty ich nosiť nemôžeš. Iba ja môžem nosiť oblečenie a mojej kamarátky. Ale ja si ich dole nedám. A pre mňa, za mňa si myslíte, čo chcete. Ja sa zmanipulovať nedám. A nedám sa ani šikanovať. Aby bolo jasné, tá je ale trzá. Také hnusné, ako sa to opovažuje. Poďte, dievčatá. Keď to bude už out, keď to už bude vonku, nebude sa to nosiť, tak neviem, čo bude robiť. Poďte. Mňa to tak zaujíma, či to bude vonku, alebo čo. Tie sú ale pekne hnusné. No, veď to sú. Díky, že si ma na to upozornila, že sú zlé a že sa s nimi nemám kamarátiť. Nemám za čo, veď kamarátky si to robia. Presne tak. Konečne už ide byť posledná hodina. Potom pôjdeme na kúpalisko. No jasné, že pôjdeme, ako sme sa už včera dohodli. Dobre, za chvíľu bude zvoniť. Nejdeme do triedy? Dobre, poďme.